No. A teraz cez ňu si daj tú druhú. No, normálne sa zodvihni, ja ti ju tam dám. Cez ňu. Zvihni sa. Nie. Tak. Počka, nie tu. Nie tam. Tak, no. Podobne. No, po dole. Sadni si. No a skús hore, a poď hore. No tak není. Takže by bolo. No, ale je to zahrškané, no dalo. To tak není. Ja to dám. Tu druhú si nemáš ako vyťahnuť, stane, to preto. Podrž. Poď ma zahrčkať. Ako? Robo, hrčni ho. Robo, Ako? jednu si daj okolo. Vyklobí nohu. Tam sa ti urobí priestor. Tomu vyklobí nohu. Nie, čo si, kámo, takto je to. Ale že tie nohy sú kantárne. A že to aj boli už potom. A skús si ju vyťahnuť teraz. Mne za to tejto dievky je pohodu. Čo ideme? Jo, štartnice zajtra. Ja sa fakt z toho nedám do... Poď mi toto zadnú. Tak dám ti. Jajo! Ty kokot, prestaň! Jajo, boha Janovi, čo robíš? Čo, ani nevyberieš z toho? Dobre. Jau, ty kokot. Jano, ideš si teraz vyskúšať? Čo? Ide Jano vyskúšať. To ma neviem. Ako? Makerinko. No. Sadni si, riadne. Netlač ma! Netlač ma! Ale nesedíš na nohe. Jakže nie? Nesedíš, to musíš sedieť na nohe, takto. Ja si odkrojím už. Sadni si na nohu. Lepý bol, lepý. Môžeš vypnúť.